30 cm snehu a teploty až pod minus 20 stupňov Celzia? Začína to zaváňať zaujímavou situáciou od 6. januára, ešte než však nastúpi táto situácia. Čaká nás dnešné a zajtrajšie sneženie, ktoré ovplyvní len jednu časť Slovenska, a to Žilinský kraj, okrajovo aj priľahlé oblasti, kde už aktuálne husto sneží, ako môžete vidieť na videu z Poruby. Očakáva sa tam od 5 do 10 cm snehu, lokálne aj 15 až 20 cm. Sneženie by malo ustávať zajtra ráno. Na ostatnom území Slovenska treba rátať s oblačnejším a chladným počasím. Čo sa týka budúceho týždňa, zatiaľ podľa výstupov z dvoch modelov to vyzerá na poriadnu nádielku. V utorok by mala začať prvá vlna sneženia, ktorá zasiahne najmä východnú a strednú časť Slovenska s novou snehovou pokrývkou od 10 do 15 cm. Počas dňa by mala nastať kratšia prestávka, následne večer dorazí výraznejšie sneženie, ktoré môže priniesť extrémne vysoké intenzity a úhrny snehu od 20 do 40 cm. Ak by sa tento scenár naplnil, mohli by sme mať na Slovensku plošne od 30 do 60 cm snehu a následne by sa vytvorili veľmi dobré podmienky na výrazný pokles teplôt. To by mohlo spôsobiť extrémny mráz, teda na väčšine Slovenska okolo minus 20 stupňov Celzia, v kotlinách a mrazových lokalitách aj minus 25 až minus 30 stupňov Celzia. Treba však dodať, že ide ešte o pomerne vzdialený termín a stačí jedna malá zmena v situácii a všetko môže byť úplne inak.